máš na to 6 hodín, alebo zajazdiť si vo Whistleri ako je super. Sneží tam naozaj každý deň? A je to meka freeridu. Ja som nebol nikdy v živote na all inclusive. Vidíš, aj mŕtvoly, aj dolamaných úplne. Čo celému svetu chýba je pokora. Ja to v podstate nemám rád, že freerider. Čo to tak vyjde? No neviem, či to poviem. Je to strašne drahé. 13 alebo 13,5 tisíc. Vieš byť tých 15-18 dní bez chleba. Krajina, kde není nič. Čaute, toto je Čaute. úvodná epizóda Free Life Talku. Bude to taká podcastovo video epizódka. Budeme sa snažiť tam vám prinášať rozhovory s rôznymi zaujímavými hostiami na rôzne témy, teda hlavne sa budú týkať outdooru, či už zime alebo v lete, a našim prvým hosťom, aby sme to nezdržovali, je Selo z Pezinka. Jeho sme oslovili kvôli tomu, že toho má teda veľa pobehané, a teda Selo, vítaj u nás, respektíve vítaj u seba na záhrade. Ďakujeme, že si nás sem zavolal, a tak v krátkosti nám skús povedať, že teda kto si, čo ťa priviedlo k lyžovaniu, a nejaký ten tvoj vývoj, ako sa z klasického lyžiara stal, povedzme, freerider a svetobežník. No, čaute, tak jak ma predstavil, tak som Selo z Pezinka. No, lyžovanie. Lyžovanie, moja celoživotná téma, je to v podstate štýl života. Jednoducho od malička s rodičmi sme chodili vždycky na chatu. Jak som sa narodil, sme mali nejakú chatu v Harmanci a moja kolíska bola turecká, čo už škoda, už je zaniknutý svah. Si myslím, že jeden z najlepších na Slovensku, čo sa týka dĺžkou, expozíciou aj výškou. Čiže tam som začal, bol som k tomu vždycky vedený. No a jak išiel život, nakoniec som skončil fotovešku a po nej som riešil ako veci ako inštruktor lyžovania. Potom som spravil všetky, teda Cčko, Bčko, Ačko, aj v podstate Landes. No a tak som ostal pri lyžovaní. Už zadrel som aj do tých lektorských vecí, ale potom život išiel ďalej, začal som robiť nejaké iné veci a ostal to moje hobby, nie práca. Takže asi tak. A aký bol ten tvoj prerod? Ako sa z toho klasického zjazdovkového lyžiara stal povedzme človek, ktorý vyhľadáva voľný terén, alebo čo ťa tam na tom tak najviac priťahovalo? Bolo to skrz kamarátov, alebo z vlastného nejakého presvedčenia? Tak zo zjazdovkového, tak najväčšie zjazdovky boli fakt, že lieskové palice ešte a preteky, a postupne to išlo do tých väčších behaní, lietaní, ako čo sa týka v rámci pretekov. Ale v rámci hôr ako inštruktor lyžovania, kde moja kolíska bola mýto, podiumbierom a chopok, tak zrkadlová strana mýta, vždycky keď sme učili na tom mýte a oproti sa pozerá človek na ten ďumbier, respektíve na chopok, tak najviac ma k tomu dotiahla asi fakt tá hora. Hory. Láska k horám a samota, ticho, aj kamaráti samozrejme, aj chaty horské. To je jedno s druhým. Nedá sa povedať, že jedno druhé, ale základ je asi tá hora. Máš to tak aj v lete? Aj v lete chodíš na hory, alebo vyhľadávaš skôr ten zimný zážitok? Chodíme aj v lete na hory, veľa bajkujem, ale je pravda, že ja som v lete dlhé roky aj reprezentoval ako vodný lyžiar, hej, čiže mám strašne blízko k vode, veľa chodíme viac k moru, aj surfujeme, nie k nejakému moru ako takému, ale k oceánu. Ale tie hory máme vždycky, samozrejme letná turistika, ale hlavne bajky. Tá vysokohorská turistika troška menej. Ja mám problémy s jedným kolenom pri sústupoch, neviem chodiť dole, to ma veľmi mrzí. Toto jediné šťastie, že existuje ski, alebo dole sa lyžuje, takže
To je jedna výhoda, ale áno, aj leto horí. OK. Povedz nám, či máš v podstate nejakých stálych parťákov, s ktorými treba schodíš na tie hory aj v lete, aj v zime, alebo je to premenlivé a veľakrát sa ti stane, že musíš hľadať ľudí, s ktorými pôjdeš na lyže? No, hľadať nie. Mám stabilných parťakov, fakt, že sme partia, že zdvihneme telefóny, tam je, ideme, dohodne sa rok dopred, väčšinou sa tie výjazdy väčšie plánujú dopredu, hej, nie je to, i keď čas výnimkám, to neskôr, ale väčšinou to máme naplánované partie, čo sa dosť dobre poznáme a ako veľmi rád chodím takedy, že idem sám, ale nikdy to nedopadne, že skončím sám. Ako tak treba si hľadať kamošov aj nových, pravda. Vždycky tam s niekým sa stretneš alebo s niekým, koho poznáš, alebo niekoho nového stretneš. O tom je to čaro pohybu v tých horách. No. A kde najčastejšie lyžuješ? No tak tým, že máme fakt, že to centrum je ten Chopok, južná strana, tak tam sme odbili všetko, aj začiatky, aj deti, rodina vyrastli, máme tam chatu, takže sviatky, tu sme vianocovali jedenkrát, ináč všetky. Dcera má 16 rokov, takže 15 rokov vianocujeme na Chopku. Čiže tam je to asi najviac, i keď teraz sa veľa pohybujeme v Rakúsku, aj kvôli lyžovaniu, presne kvôli detskému ako športovému lyžovaniu, tak už je to zaujímavejšie z tejto destinácie Pezinok je lepšie ísť vlastne dole, čiže vypadáva to. No. Vypadáva ten Chopok, ale vždycky tam vrácame, vždycky tam sme. No. OK, no Poďme sa pozrieť teda na nejaké tvoje najväčšie zážitky v poslednej dobe, nejaké výlety. Spomínal si mi, že si bol v Japonsku lyžovať. Kedy si sa rozhodol tam ísť? Bol si tam prvýkrát? Prípadne čo ťa k tomu viedlo? Alebo samozrejme všetci vieme, že je tam najlepší prášan, ale dohodli ste sa s kamošmi? Alebo ako to prebieha takýto nápad? Tak takýto nápad presne prebieha s tým novým kamošom, že som ani nepoznal poriadne chalaniska, ktorý tam už dlhé roky funguje. Plánovanie bolo veľká sranda, lebo skupinu, ktorú sme si spravili, ako ideme nejaké 3 alebo 4 manželské páry, tak skupina sa naťahovalo Japan 2020, bola korona. Japan 2021 a už sme ani neverili. Japan 2022 až 2023 vlastne nám to vyšlo. Nakoľko v 22. oni v septembri otvorili sa pre cudzincov. A tým pádom náš trip dostal zelenú po pekných 3 rokoch a 2. A teda plánoval veľa ten náš kamarát, kuchyňa, ináč pozdravujem, inžiniera. A bolo veľa vecí už daných, vymyslených. Hej. Vedel som, že ideme viac menej pohyb vo voľnom teréne, ideme menej strediska, ideme menej ako tej komercii. Vždycky sme využili nejakú časť na presun, na zvýšenie, na priblíženie sa k vrcholu. A potom sme to tam už odšlapali a pojazdili, že čo sa dalo. Čiže plánovanie bolo dosť zabehnuté, bol to dosť veľký akože proces, čo sa týka tých všetkých možných potvrdení očkovania, vstup do Japonska a všetko možné. Ako to si treba fakt pozrieť a mať to pekne spravené, potom je menej problémov na tých letiskách. Ale no, úplne veľké plánovanie to z mojej strany nebolo, sa priznám, toto som tak odflakol. A vlastne ten kamoš, on už mal dopredu dané nejaké tie lokality, že kam pôjdete, alebo on už to poznal predtým? On tam už bol? Hej, on už bol 7 krát, asi 7 rokov, čiže mal a súčasne aj túto dobu už tam bol asi 2 týždne, hej, čiže my sme za ním leteli, hej, takže
Takže toto bolo fajn, toto bolo docela tak zbuchané, že uvoľnená partia, fakt, že dobrí kamaráti, teda sme sa poznali, ale sme išli ďalší traja, čo bolo super, no, akože to bol pekný výlet. Odgajdoval nám to aj, vedel, kde sa pohybovať, jak. Ostali sme na hlavnom ostrove, kúsok od Tokia vlastne, kde sme si prenajali auto, sme išli smer Nagano a Miyoko a v Miyoku sme zakotvili, no a odtiaľ sme robili výjazdy. Mm-hmm. Aké sú tam terény v tom Japonsku? Čomu by si to mohol trebárs prirovnať, ja neviem, na Slovensku alebo v Alpách? Dá sa to vôbec porovnať ten terén, alebo je to úplne zase niečo iné? Alpami nie, asi. Sú tam Alpy, ale tie sme my nejazdili, hej. Na inom ostrove, že? Hej. Mm-hmm. Ale tak toto bolo krásne vulkanické, riedke lesy, hej. Kde by som to porovnal? Neviem teraz, si nespomínam úplne presne. Možno nejaké Norsko, tiež spodok, ale ani ne. No proste iná krajina. Iný svet. A teda prevažovali tam tie riedke lesy? Hej, my čo sme sa pohybovali, tak sme sa pohybovali na úrovni fakt, že sopiek, ešte lesy brezové, by som povedal aj, a úplne riedučké, prstence vulkánov, dole vulkánu v strede hore, to sa dalo krásne jazdiť a stredisko vlastne Miyoko bolo perfektne položené, že si vedel uľahčiť zo spodu výstup jednocestovným lístkom, akože one way ticket iba, a odtiaľ si už vedel došlapať hore. Aká je zhruba cena toho vývozu na ten jedenkrát? Ak si spomenieš teda. Malá. Tam sú ceny nízke. Fakt, že nespomeniem si. No, neviem, či celodenný listok, ja som sa pomýlil, nekúpil som si jeden vývoz, kúpil som si celodenný, ja som zaplatil 35 alebo 40 eur, 30 eur prepočte. Ale pozor, je to tam zase, nenájdeš tam to, čo tu alebo v Rakúsku, hej, my sme ďaleko perfektne technikou vyspeli, tak jak Japonsko každý bere, že to je ultra hi-fi krajina, tak to som ešte som v takej gondole fakt, že nebol. Jak to bolo? Do boku, dvojka, no nenormálne, ako toto, koľko malo 100 rokov, asi 100 rokov. Ajde. Tak tam je pekný skanzen. No, ako vyzeral váš bežný deň tam v Japonsku? Kde ste bývali? Ako ste sa trebárs prevážali z miesta na miesto? Prípadne, ja neviem, čo ste jedli a... No, bývali sme v takom zaujímavom hoteliku, hej, úplne super. Vyzúvate sa všetci vpredu pred recepciou. To je fakt jedna zaujímavosť, že erárne papuče obuješ, s tými erárnymi, keď dojdeš k záchodu, tak tam sa vyzuješ, obuješ si záchodové erárne, s tými ideš, zase sa prezuješ. Čiže hotel, ktorý bol, raňajky sme tam mali a večere, ani nie, večer sme nemali, iba raňajky. A odtiaľ my sme si v Tokiu požičali auto, každý sme mali, šoferovačka naopak, výborné, musel spolujazde dávať veľký pozor za všetkých, čiže to bolo fajn. Auto určite odporúčam tam každému požičať si auto a vie sa presúvať v rámci týchto vzdialeností. No a z hotela sme mali do všetkých možno, lebo neboli sme len v tom Miyoku, v tom jednom stredisku, chodili sme vďaka tomu, že kuchyňa vedel veci, ktoré ideme jazdiť, tak sme aj vyberali podľa počasia a presun bol vždycky 15-20 minút. Fakt, že perfektné, že sa dalo dojsť a dalo sa šlapať. Niektoré veci sme išli úplne bez akohokoľvek vleku, bez sveta, hej, úplne v lese, krásny výšlap, nádherné jazdenie, fakt výborné. A čo sa týka ľudí, stretávali ste tam veľa ďalších šlapačov, alebo to bolo skôr sporadicky? V tom ako v lyžarskom bude sme nadšlapávali nad lyžarské stredisko, áno, tam bolo Australanov dosť.
Ale keď sme išli takto bokom, sme nestretávali nikoho. Fakt sme mali asi 2-3 výjazdy také, že sme sa tam s nikým nestretli 2-3 dní. A sneží tam naozaj každý deň? No, my sme mali tak, že skoro každý deň. Každý deň sme odhadzovali sneh. Fakt, a každý deň to auto museli vyhodiť. Ono, čo sa týka nejakej lavinovej situácie, tak proste sneží tam bez vetra, vďaka tomu je to, dá sa povedať, stabilné, ale ten sneh odlietava, alebo... Neviem, či to je vetrom a hlavne krátka doba na mňa, aby som toto vedel úplne hodnotiť, ale je to ten fenomén, proste oceány, vzduch, termika, padá ten sneh nádhernej kvality, fakt prašanový, aj keď si blízko mora, v podstate vzdušnou čiarou, neviem, koľko to môže byť, ani 100 kilometrov, a proste tam tá kvalita je fakt výborná. Je to prašanové, je to taký sen, no. Je to perfektné. A čo ťa najviac nejakým spôsobom pozitívne prekvapilo na Japonsku a zase naopak, čo hodnotíš tak akože skôr taký negatívny pocit, ak je vôbec niečo teda také, lebo vyzerá, že sa ti tam celkom páčilo. Tak ani ne, že je to pekná, perfektná krajina, treba to vidieť, tak by som to povedal, že treba to vidieť, páčilo. Tak ako úslužnosť je šialená, ľudia sú fakt, že tak vychovaní. Dokonca oni sú až, není radi, že ich tak vnímame. To som sa dozvedel potom v Tokiu v jednej krčme od domácich. A akože negatívne, ja som tam nemal negatívne. To, keď človek ide takto naladený do krajiny a ide si to tam užiť, ide to tam zjazdiť, ide to tam spoznať, tak neviem negatívne. Nie. Asi. Jedlo, dobre? Jedlo super, no vieš čo, tak ja som dal celých 10 alebo koľko, 14 dní bez kontinentálnych raňajok, niektorí to nedali. Perfektne, ako je to zaujímavé, ale keď si predstavíš, že fakt si vieš byť tých 15-18 dní bez chleba, bez takých našich vecí, akože med, džem, maslo, nič, ráno rýža, toto, trocha ryby, trocha riasy, troška toho. Je s tým človek úplne perfektne žiť, ale to tam je pravda, že to ne, že by mi tam chýbalo, ja som to dal, ja som povedal, že nechcem kontinentálne raňajky, ale niektorí si to dali, hej, že smena proste. Nemusí to vyhovovať každému. Áno. Ale vždycky, keď som v tej krajine, tak snažím sa nasať čím najviac tých vecí, ktoré sú tam ako prirodzené. Dobre, poďme sa pozrieť aj trošku na opačný koniec sveta teda. A to si spomínal, že si bol teda v Kanade, Britská Kolumbia. Áno. A keby si to tak rýchlo zhodnotil, čo zase očakávať tam, trebárs aj v porovnaní s tým Japonskom, iné terény, trebárs aj to vybavenie tých lanoviek, čo si spomínal, na aké je tam úrovni, a skús takto nám v rýchlosti zhodnotiť tú Kanadu. Tak Kanada, hlavne tá bola organizovaná úplne ináč, to sú presne tie veci, že 24. decembra 2023 na Vianoce v Lanovke, v našom južnej strane Chopku, som sa stretol s kamarátom, ktorý som vedel, že tam idú. A hovorím, čau, no čo, kedy idete? A on, že 10. A hovorím, že hej, že super. A hovorí, nechceš ísť, kamož si mal nejaké zranenie, roztrhol šlachu, tak máš na to 6 hodín. Takže rozhodnutý som bol do 6 hodín. Dcéra mi nakreslila krásny voucher pod stromček, som si nakreslil, takže Kanadu som rozhodol, to bolo úplne akože čisto úlet taký, že som si to tak zvážil. Je to príležitosť, ale základ tam bol úplne iný koncept, hej, my sme išli, to bolo čisto helisking, s tým, že sme tam išli skôr, aby sme si dali takú nejakú aklimatizačku kvôli jetlagu, čiže sme leteli sme do Vancouveru, odtiaľ sme si dali výjazd do Whistleru, alebo zajazdiť si vo Whistleri ako je super, plus tam mám kamoša
ktorým som sa stretol, s ktorým sme si super kecli. Ale sranda bola, že v Kanade sme si vyžrali ten piatok, čo sme tam išli prvý deň lyžovať, kúpené listky, všetko. Tak v celej Kanade nešli vleky. Po Whistleri pustili jeden, lebo bol najväčší mráz, najväčšia zima. Aha. Popraskali im tam potrubia, ale nebolo až tak strašne, hej. Poznám -40 z Ruska, aj z Kazachstanu. Ale toto bolo takých nejakých okolo 28, ale z takých nepríjemných, takých tých, jak to lyžiari poznajú, keď je niečo vlhké, hej. Čiže strašne taká nepríjemná zima. Takže prvý deň vo Whistleri sme nezajazdili nič. Zajazdili takú nejakú, neviem, Lanovečku, hej, bielu púť. A druhý deň perfektne, druhý deň ako bola zima, strašne som mal oblečené všetko, tuším aj ten vlak, v ktorom som cestoval. Čiže nikdy som sa viac neobliekol asi jak tam. Perfektné. Erik Klimo, ktorý tam bol môj kamoš, za ktorým som išiel, tak ten ma povodil. Po jeden deň sme mali, akože hneď prvý deň sme dali veci, lesy, krásne, ťažké výjazdy, ale super. Zima strašná, až lyže nešli. Čiže ten Whistler ako je to meka freeridu, proste tam ideš hore lanovkou, tu ti ukážu, tuto trénujú freeridy, stiskavky, dole stojí tréner úplne v skalách ustavený, hej. Čiže nádherné, ako keď to tam cíti, že tamto áno, tamto ide, tam sú tí top projazdci a tam to trénujú. A majú ten dosah, že otočia to, hej, tréner ti stojí na skale a nájdeš do toho z tejto strany a dopad presne viem, na ktorom skoku si skúšajú backflipy do žlabu, že strašná, je to tam také autentické, hej. A čo sa týka tých lanoviek, ak si spomínal, že v Európe sme zvyknutí na inú infraštruktúru, tak ako je to? Tak sú slabší, akože aj tam, áno, akože peak to peak lanovka je nádherná, hej, keď premosťuješ, ale sú tam aj také, že čo u nás nenájdeš, to akože je to sranda, že tam prevezú asi u nás odjazdenú, alebo u nás Rakúsko, Európu hovorím Francúzsko, Taliansko, Rakúsko, tí sú fakt brutál vyspelí na tieto vleky. A v podstate aj náš, ich hopok, akože jasná, že tam majú Funitel, všetko sú perfektné vleky, hej, to tam nenájdeš. To je fakt, že unikát, stane sa, hej. Takže je to tam slabšie, jasné, ale super, no, dalo sa. No, dobre, a čo ďalej? Z Whistleru? No, a potom z Whistleru sme sa teda presunuli späť do Vancouveru a leteli sme smerom do mesta s menom Teras. Naraz Teras. Čo je dosť zaujímavé mesto, akože fakt sú tam, že to už je dosť severne, hej, odtiaľ. Sú tam predajne automobilov, cesta zasnežená, zima a iba Suzuki, toto, vieš, auta. No a potom sme sadli do autobusu a išli sme 4,5 hodiny na sever. V krajine ničoho a nikoho. Aj ten led už bol samozrejme úplne, že človek neverí. To sú fotky, vám ukážem, a to je krajina, kde není nič, len hory. Hory a nič, letíš a stále to isté, veľa. Čiže to je zaujímavé. Takisto sme sadli do toho autobusu, kde sme išli, 3,5 hodiny sme išli sever, potom bola pravouhla zátačka, tam bola benzínka, v nej predávala jedna žena veci a potom sme išli ďalšie 2,5 hodiny, nebolo nič, hej. Išli sme okolo 50 metrov nad morom, to altitude bola akože zaujímavá, že žiadne výšky. Ale klasicky, jak v tých filmoch, teda dokumentoch vidíš, že záchranári tých ciest, hej. Čiže široká cesta, stromy a nič. Takže taká prázdnota, fakt, že sranda. No a došli sme do spotu vlastne, kde bol celý akože centrum toho heliskingu. Čiže tam sme mali našu, jak by som to povedal, viličnú, tam sme mali základňu, hej. Priamo bola centrálna budova, okolo sme mali šalety, teda domy a
rovno odtiaľ sa ráno lietalo a lietalo sa tak, sa pozrel, tu ideme, ako je to nenormálne, je to dobre vidieť. A tam bolo okrem vás veľa ľudí, alebo... To bol v podstate ako keby plátený, akože to bola jedna várka ľudí, hej. Oni to takto striedajú, hej. Čiže my sme mali, každý má zaplatený nejaký balíček, hej, čiže vieme nalietať, my sme mali 22 000 výškových a 5 dní, čiže v 5 dňoch podľa počasia sme to mohli odjazdiť, nemuseli, mohol si to aj skrečnúť, alebo si to najazdili viac, samozrejme sme najazdili viacej, lebo nám vyšlo počasie aj, ako tretí deň, prvý deň bol fantastický, tretí deň sme mali taký alpine strašný, že to je úplne, začínaš úplne s vrcholkou, dole tá helikoptera, teda ten vrtuľník ťa čaká takýto maličký a ideš za ním a ideš a nekončíš a ideš. Snehovo bolo, ako je sezóna, tak tento rok bola sezóna, že tako nebolo úplne fejšot. Mal som asi v jednom lesiku, v jeden deň sme zažili aj, že boli fejšoty, ale väčšinou tá kolena také stačí, čo? Nie, výborné. Ako si máme predstaviť ten terén? Ako to tam vyzeralo? Dá sa to prirovnať zase k niečomu, alebo... Áno, dá sa to, ale tak mäkšie by som to prirovnal kľudne aj k, ja neviem, k chopku, aj k žlábom, ja neviem, retrans, alebo niektorý z týchto žlábov, ale mäkšie, otvorenejšie, väčšie. Nejdeš iba dole do toho žlabu, ideš dole ešte 500 metrov pod Mikuláš Liptovský, hej, čiže také to bolo. I keď to boli tie výšky, boli 2800, 3000, vypadalo to rovnako, ale tie behy boli fakt, že hĺbšie, nižšie. A ten sneh sa tam držal v dobrej kvalite? Že aj keď sneh sme akože jeden deň bolo nejaká taká, že chrustička, že ufúkaná nejaká doska, ale väčšinou vedeli tí chalani nájsť, ako bolo to organizované, hej, to musím povedať, že tam aj si nemôžu dovoliť v rámci bezpečnosti s tým lietaním, hej, ten vrtuľník obospodaruje vždycky nejaké 2 skupiny až 3, čiže vás vyveze, ide pre tých a tak a medzi tým tí guidovia sa snažia vlastne postupovať, obeduješ vždycky vonku, hej, tam nevracaš sa na základňu, čiže nejaký sendvič a nejaká rýchla polievka na stojáka hore vo vzduchu, teda vo výškach. Čiže oni to vždycky tak plánujú, že ideme tým smerom a keď prvýkrát narazia väčšinou na severozápade zlú konzistenciu snehu alebo niečo, tak otočia a majú tam akože nenormálne množstvo terénov, kde môžu otočia hneď opačný smer a vedia ti v tom dni nájsť ten fakt fantastický sneh. No. A tam bolo akože komplet do vás postarané, hej, raňajky, áno, to bolo také, jedlo že potom. Ja nezvyknem takto chodievať. Väčšinou freestylujeme, a keď tak tie raňajky, hej, a to je dobre, keď je postarané, či to je Japonsko, Gruzínsko, čokoľvek, hej, čiže tam je to dobré, si na začiatok človek má postarané, musí to riešiť a potom už väčšinou bufety, bary a čokoľvek, hej. Tuto nebola šanca, hej, lebo si bol 4 hodiny, ja neviem, 350 km od nejakej základni, hej, čiže tam sa musel nechať o sebe postarať, lebo nebol supermarket ani nič, iba los bol vedľa. Boli tam takí domáci losy, čiže keď sme raz sa vracali domov, tak pilot nám ukázal, že hen sú, tak sme išli za nimi, sme ich videli, takí neplachy, boli na to zjavne zvyknutí. Ale prírodou, akože zvierací som nevidel zviera. Sranda, že tak strašne veľké, že tam by sa to naše medvede hodili, tam by sa tak stratili strašne, že by sme nemuseli s nimi nič riešiť. Máličko zvery, málo. Fakt stopy nejaké. A večer čo, nejaký program? Večera bola
už zase na hotelíku a... Tam v tej základni bola vždycky nejaká dohoda, porada o zajtrajšom dni, o akože weather forecast. Vedeli ste si aj vybrať, treba? Že tam sme videli, že ten kopec sa nám páčil, alebo to bolo vyslovene na toho guida proste, ktorý vždycky má... ten prvý, čo letel, to bol ako šéf guide, hej? Čiže on letel s prvou skupinou, my sme sa točili, my sme boli, neviem prečo, boli sme asi 3-krát prví, bolo super. Super kvôli tomu, že nejdeš po jazdenom, lebo takedy sa otáčajú. Snažia sa vždycky, tam je miesta, nejdeš úplne po pojazdenom. Ale on to guidoval, aj robili sme sondy, hej, keď sme boli prví, tak sme museli, že poďte chalani, vykopeme rýchlo sondu, pozreli, spravili, OK, toto orientovanie je tak, tým smerom. Čiže teraz som zabudol otázku. Nevyberali sme, viac menej to bolo dané tým počasím a tým výberom toho hlavného guida, ale on bol perfektný, hej, že sme sa dohodli, poďme niečo takto, poďme niečo, áno, samozrejme, vedeli sme variovať, ale len vďaka tomu, že sme boli kompaktná skupina. A aj tí druhí, ktorí s nami lietali, vedeli zvládnuť niečo takéto. Lebo boli skupiny, kde boli slabšie, hej, vždycky najsilnejšie, teda rýchlosť skupiny sa odvíja od najslabšieho člena, hej, čiže, alebo kvalita, alebo čo môžeš pojazdiť. Čiže v tomto sme boli 4 úplne perfektní, proti nám išli 4, nejazdil som s nimi, neviem ich hodnotiť, ale zjavne dobre, lebo s nami vedeli sme ísť pekné veci. Boli normálne vstupy do toho, boli cez skok, cez preskok, musel si ísť cez prevej, preskočiť a vbehnúť do toho, aby si vedeli ísť. No. Hej. No a čo to tak vyjde? Taká heli-skiing lyžovačka. To neviem, či to poviem. Alebo, ja neviem, jeden deň, keď to vieš nejako Nie, je to, hovorím, je to odstupňové, je to strašne drahé. To je drahé. My sme išli len vďaka tomu, že chalani pred rokom, oni to mali naplánované rok, ja som nemal nič naplánované, ale pred rokom bola nejaká súťaž, kde táto Last Frontier to dali von, že ja som ak si už lietal v konkurenčnej spoločnosti, nie s nami, na kontinente a poslal si fotky z toho, tak si dostal 50% off, 50% off, všetko, hej, all inclusive, 50% off. Čiže oni to zobrali, halani, hej. Aj ten môj predchodca. No a ja som to potom zvážil, hej, jednoducho to bolo jedno s druhým plus ten Whistler, čiže tam sme to dávali. No ale tých 22 000 výškových 5 dní so všetkým všudy stojí, ja vám teraz neviem povedať, ale bolo to okolo, tuším, 13 alebo 13,5 tisíc kanadských dolárov, čiže 0,7 kurz, čiže 10. OK. 50%, 5. Čiže asi tak to nejak vyšlo. Tak ono, keď si zoberieš, tak v podstate heli-skiing kdekoľvek na svete stojí, ja neviem, za pol dňa 800 až 1000 eur. Toto bola perfektná cena, že sa týka fakt doprava, ubytovanie, all inclusive, bez alkoholu, hej, možno nejaké pivo, vždycky bufet po dojazdení bol, tam pivo, to sa neriešilo. Tak to je v pohode, hej. Problém je ten Európan, že fakt tam letí tá letenka ťa vidie, keď ju nekupuješ skoro, ja som ju nekupoval teda rok predstihu. Čiže áno, načíta sa to, naráta sa to jedno. No, tak v podstate aj do Japonska je asi veľká položka. Není, Japonsko je, ja som to nenašiel. Keď si dobre zorganizuje človek ten hotel, dobre zorganizuje letenku dopredu, tak tam život není vôbec drahý. Keby si máš teraz na šupu vybrať Japonsko alebo Kanada, tak kam ideš? O tých financiách to je akože, napríklad to poviem tak, že... Ja myslím akože z lyžiarskeho hľadiska, z tvojho pohľadu. V Kanade som jazdil, som nešlapal, som jazdil, hej, toto je tá vec, ťažko to viem povedať, hej, keby som bol v Niseku a jazdím tam, akože kolotočujem a jazdím freeride, tak by som to vedel povedať, tak to neviem, tam som bol úplne na inom tripe, hej, čiže tam sme dráli pásy a prešlapávali nenormálne veci, v Japonsku jazdili sme do
smradlavej sopky, kde fakt, že to dymilo, to bolo nenormálne. A zase Kanada bola úplne, že zabitá krajina, hej, že dovidenia, ale úplne iný servis, úplne iné veci, no. Neviem to porovnať. Možno by som išiel do nejakej tretej zase niekam krajiny. To si nechaj už. Hej. Tajnostky. Kanada je ešte tam k tej komunite, tým heliskingom, že Totok je taký zájazd, že je tam veľa fakt, že tých bohatých tých Američanov by som povedal a veľa Európanov. Fakt bol tam otec s dcerou, so synom, so ženou na heliskingu z Madrid, takde od medzi Barcelonou a asi troška tačujú Andoru, ano. Ale proste takí ľudia, že to neboli horáli, hej, to neboli proste tí gajdi áno, ale tí návštevníci väčšinou nie. Väčšinou to nebol ten úplne typický trip, akože ako môjho štýlu. Hej, tak poviem, že môj štýl sú všetky ostatné, ale to treba vidieť, ako fakt, keď niekto jazdí. Alebo tú Aliašku tiež sa dá urobiť, že skupina, dá sa to jazdiť aj troška ináč, troška tej Aliašky, ale toto bol také zorganizované, ako fajn, ja som mal perfektných chalanov so sebou, fakt, že ma zobrali, som strašne rád a bolo s nimi super. Tam ste boli koľky? 4? 4, no. Boli 4. Z jedného chalana som vôbec nepoznal, vieš. 2 som poznal z klubu detského, kde deti nám chodia lyžovať. Ale nejsme, tí lyžiarskí kamoši, nevoláme sa kvôli tomuto jazdeniu. Čiže, ale oni ma zavolali, poznali ma, že proste mali tú situáciu, kedy to mohli ponúknuť, tak ja som strašne za to vďačný, no. Ale tá Kanada, hovorím, že tento typ tripu je troška inačí, než sme zvyknutí. Určite sa tam dá ísť aj takto. No akože úplne, že skvotovať, hej, že ideš, hľadáš. Tak to sa dá asi všade. Áno, ale toto bol čisto helisking, akože sme išli. Hej, tak keď sa dá, tak a podľa mňa akože fakt super akcia, tých 50%, že ti takto ponúkne tá spoločnosť, to je neuveriteľné. No. A ja som tiež dokumentoval, ja som posielal fotky vlastne z heličky zo Švédska, síce nebol to na kontinente, ale už asi vedeli, že tam vypadol človek alebo niečo. Čiže ja som posielal fotky zo Švédska, z heliskingu. Takže bolo to super, akože tá 50% off je dobre. To už je cítiť, hej, lebo to není len na to lietanie, hej, to je na všetko, to je komplet. A bolo tam o vás, hej, postarané proste úplne, že... Ako ja nemám moc týchto, ja som nebol nikdy v živote na all inclusive pobyte, nikdy. A toto bol môj prvý v podstate a pre mňa to bolo, čo ti poviem. Tak to znáš to, keď si natieráš a ješ úplne niečo iné. Takže bolo to perfektné. Pre mňa to bolo ako super. Jak si spomínal aj tých ľudí, to ma ešte celkom zaujalo, tých z Madridu, tak vidíš v posledných rokoch v podstate nejakú zmenu v ľuďoch, čo sa vyskytujú na horách, alebo je to iba počet, alebo si myslíš, že je to už aj proste také zmenené myslenie, alebo taká iná mentalita, alebo ako to popísať, asi vieš, na čo narážam. Hej, vieš čo, no tak ja si myslím, že to je celospoločenské, alebo celosvetové, ako korona urobila svoje, vyhnala ľudí do lesov, čo sme rádi, hej, akože ja ako fotoveškár, ja som rád, že tí ľudia sa hýbu, že nejsú doma, že vyšli von. S lyžovaním ešte tam Carving spravil strašne veľa, hej, ale to bol troška skôr. Aj ten prinútil, ten dokázal postaviť 60-ročných ľudí na lyže a vedia sa zrazu voziť, zrazu im to drží lepšie chodiť. Čiže to je proces, hej, áno. Pomohli tieto dve veci k tomu, že je väčší pohyb tých ľudí, ale čo sa týka tej našej veci, toho freeridingu a
TikTok, tak to je proste to je strašne ťažko posúdiť. Proste dá Pips, dá sa kúpiť veľmi ľahko batoh, niekto sa vybaví a ide tam, vieš. Toto mňa strašne mrzí, mňa to vadí. No. Jednoducho, my čo sme to člapali na kobercových oných pásoch, kde sme si vyrezávali od tretiu generáciu lepidla dávali na to, lepili, chodili všelijakými diamírkami, barziakými silvretou, 404 jaskom, tak je to sila, keď niekto dojde, príde ti tam za tekačkom s karbonovou lyžou a rozmýšľa, či ide tam dole. Že hej, ne, že sem nepatríš, ako každému, hory sú všetkých, jak more každého. Ale áno, cítim to, že je to zlé, no, akože mali s týmto skúsenosti, aj čo sa týka tých extrémnych situácií. Takže áno, cítim tam pohyb väčší. Dokiaľ sú tí ľudia tak, že organizovane idú, šlapu, majú tak jogging, šport, alebo tak to berem, ale keď niekto začne to slovo freeride, ja to v podstate nemám rád, že freerider, hej, jednoducho to je také, že v podstate to vznikol akoby image, no. Človek, čo miluje hory, čo sa tam rád pohybuje, čo sa tam rád točí, možno, že je freerider pre niekoho, ale to je proste to človek, horský človek. No. To je skôr. A čo myslíš, akým spôsobom nejako vplývať na tých ľudí, alebo dať im to najavo, alebo vzdelávať ich, alebo kde je nejaká cesta? To už sme pri celosvetovom probléme, hej. Vzdelávať ľudí, povedať im, či je to dobré, alebo nie. To už je strašne ťažko, no. Ja som rád, keď sa niekto aj opýta, aj viem, miliónkrát poradíme, ale veľa ľudí to proste neakceptuje, idú jednoducho. Však hovorím, to sme videli, je tých ľudí, vidíš aj mŕtvoly, aj dolamaných úplne, milión, aj kamošov, aj osobne som to zažil zo všetkých strán, čiže neuvedomuj si to riziko, to je takto príde. Či našlapeš, to musíš, keď ty šlapeš, tak vieš, že z ničoho nič zistíš, že som zle a už není ani cesta späť nič. Teraz buď máš ťahár šajzne, alebo máš ten cepín, alebo máš tú zbraň a vieš, že vyzúvaš, ideš na chrbát a ideš to došľať bezpečne, ale keď niekto má iba ten tok a ten tok, tak potom čo tam? A to sú tie veci, hej, že treba mať najazdené, skúsené, troška knowledge, troška rešpekt a hlavne, čo celému svetu chýba, je pokora. Toto je pre mňa akože jediný odkaz na to, mať pokoru pred tým, že môže sa stať to, môžem počúvať hentoho a potom by to mohlo fungovať. No. Potom by sa to mohlo zlepšiť. Ľudia, počujete, noste si výbavu so sebou, ale že kompletnú, akože aj cepín, mačky, v zime to patrí do hôr. Ak idete šlapať, určite, ak ste v stredisku, tak proste minimum je tá lavinová výbava, ale že je kompletná, hej, a nie, že si nezoberiem lopatu, lebo ho vykopem lyžou alebo snowboardom, ako toto naozaj nie. A najdôležitejšie, zoberte tú pokoru a rozmyslite si, do čoho idem, do čoho nejdem. No. A s kým? Aj to je dôležité. Hej, to by som ešte tiež rád, keď môžem túto podotknúť, že ako fakt, že ja som ačkový aj inštruktor lyžiar alebo jak a absolútne to mám rád, keď som v nejakom novom stredisku a zoberiem si guida. Proste niečo naštudovať na mape. Absolútne nedáva ti ako zelenú kartu alebo zelenú na to ísť tam do toho. Tu by som určite chcel apelovať na tú bezpečnosť. Tí guidy sú tam, nestojí to peniaze, veľké peniaze pri tom všetkom, čo človek do toho investuje a čo chce zažiť. A ten guide sa pozerá úplne ináč na ten centrál hej, ako nejaký prídený človek, aj keď z Rakúšan lyžiar, hej, ale úplne ináč mu poviem ja, že no tak teraz toto v strede, rozumieš, tá domáckosť je fakt strašne dobrá, keď to tam človek má, alebo aspoň to odkomunikuje. Takže pokora, domáci guide. Ja odkazujem. No, ja tu mám ešte otázku, že
Aký je tvoj najextrémnejší lyžiarsky zážitok? Teda neviem, či o ňom chceš hovoriť, alebo nie. Tak... Aj neviem. Ale najextrémnejší ako pozitívny alebo nepozitívny? Nechám na teba. Tak dokiaľ nejde o život, ide o... Vieme čo, hej? No a čiže ten extrém vždycky bol pri tom, keď už išlo o niečo. No. Tak samozrejme s tým pohybom na horách sú spojené všetky možné nemám sa hýbať. Všetky možné rizika a všetky možné zážitky, hej. Takže ja neviem. Tak najextrémnejší boli sme, samozrejme, zachraňovali sme ľudí, boli padnuté laviny, to je jedno, či tam, alebo tam. Aj sme našli, to bolo fakt ťažké. A o tom som už hovoril párkrát. No a tie pozitívne, no to sa ani nedá povedať. Proste jazda, zdolávanie terénu, fakt krásne veci. Či to je aj skialpové, hej, aj jednoduchá cesta hore na Dachstein a dole niečím krásnym je úplný extrémny zážitok, ako aj dole tou sopkou, hej, alebo Lingenalpen v Norsku si ide človek, alebo aj ten Central Chopko, hej. Čiže tie najextrémnejšie sú všetky tie, ktoré dobre dopadnú a majú dobrý feeling a endorfíny sú všetky nabité v krvi a človek je nabitý. Kamoši a prášan. Jasné. Powder day, no friend. No, tak ja som to tiež minule spovedal, že s kamošmi si to užiješ ešte viacej. Boli už niekedy aj chvíle, keď si chcel prestať lyžovať? Že si povedal, že ty kokos, že toto už bolo moc a... Nikdy. Také som ako fakt, že hovorím, že sme toho veľa pozažívali, ale také to nebolo nikdy. Ja. Skôr tá opatrnosť a to tam v tom dosť dotiahne, ale nie, lyžovanie to je taký životný štýl, láska, to je fakt taká cesta. Je to pre teba úplne teda, hej, že srdcová záležitosť. Hej. No, jasné. Srdcová. No, Selo, super, ja ti ďakujem, že si nás sem pozval a fakt sa mi dobre s tebou rozprávalo, bolo to inšpiratívne a myslím, že sa v najbližších rokoch vydám do Japonska ja, lebo si ma celkom navnadil, takisto aj s tou Kanadou. A ja ti prajem akože veľa prášanu s kamošmi a ďakujem, že si bol našim prvým hosťom vo Free Life Talku. Díky aj ja, že ste ma oslovili a že sme mohli takto pokecať pohodičke. A pre vás, ak sa vám to páčilo, alebo máte nejaké pripomienky, prípadne nápady, tak nám napíšte do komentára a sledujte náš YouTube, našu stránku freelife.sk, prípadne sociálne siete a vidíme sa zase niekedy na horách. Čaute. Čaute. A ja ďakujem.